Pochválený bude Ježiš Kristus. Takže ďalšia časť nášho programu Národnej púte v roku 2019 bude o Svätej Matke Terese, ktorá navštívila toto naše pútnické miesto. Bola tu v roku 1987 a pokračujeme akoby v takom predstavovaní tých svätých a blahoslavených, ktorí sú spojení so Šaštínom, s Bazilikou Sedembolestnej Panny Márie, patrónky Slovenska. Toto predstavenie je o živote Matky Terezy, o jej prejave v Organizácii spojených národov, o jej hodnotách, ktoré vyznávala, a teraz všetkých povzbudzujem, aby sme sa zadívali na túto svetu, ktorá je dodnes vzorom nasledovania Ježiša Krista. Ešte, aby som povedal o tých, ktorí to pripravili, sú to mladí z nášho Oradka, z okolia, dokonca aj niektorí starší, ktorí sú či pani kuchárka, či niektorí iní, ktorí či sedmohlások, alebo aj zboristi, ktorí prišli na hosťovanie aj z Topolčian, aj zo Šaštína, aj zo Stráži. Takže zo Šaštína, zo Stráži. To je gro. Takže prajem také príjemné nabratie toho ducha tohto miesta, s ktorým je spojená aj Svätá Matka Teresa, ktorá tu bola 6. júna 1987. Čekáte? Čakám. A píšete? Áno, píšem. Prepáčte, že vyrušujem, ale čo píšete? Príbeh. Ne, že by byla zvedavá, ale o čem, keď sa môžem opýtať? O jednej žene. Aha, byla pro vás dôležitá, co? Veľmi, ale nie len pre mňa. Jak to myslíte? Mala veľa detí. Byla to vaša maminka? Nie priamo, ale všetci sme jej hovorili matka. Krásny príbeh. India. Slnko, deti, radosť, rozhodovanie a potom ten osudný vlak. Či tma, nič
slomí. Či je deň, či tma, hlavku natočí. Či je deň, či tma, keď ráno svitá, pole rozkvitá, listy otvára, kvietok schotára, je slnku verná a prenádherná. Či je deň, či tma, nič ju nezlomí. Dávam ti sľub, ktorý ma pod ťarchou smrteľného hriechu zavezuje, aby som ti dala čokoľvek, čo budeš žiadať. Sľub nič ti neodmietnúť. Dobré ráno, dievčatá. Dieťa drahé, ale prečo si zatvorilo tie dvere? Matka Teresa, ale veď zvonku ide smrad, smog a hluk. Dieťa moje, ale veď Boh je prítomný v každom z nás. A práve v tých najchudobnejších a najbiednejších máme vidieť jeho utrpenie. A my sme povolaní k tomu, aby sme mu bez výhrad slúžili. Keď ráno svitá, pole rozkvitá, listy otvára, kvietok schotára, je slnku verná a prenádherná. Či je deň, či tma, nič ju nezlomí. Či je deň, či tma, hlavu natočí.
svoj slub ti dávam. Tento svoj slub ti dávam. Krásny deň predo mnou, slnkom zaliata tvár. Pokoj v duši zvierajú, ako voňavá jar. Obyčajný deň žijem a predsa si v ňom. Neuteč, prosím, predo mnou. Milovať ťa chcem a milovaným byť.
Tak to bylo silné. To takto počúva? Fakt tak naživo? Áno. A dá sa počuť Boha? Áno, ale je potrebné sa stíšiť. A okrem toho, Boha môžeme vidieť aj v druhých ľuďoch. V druhých? Zvláštne. A co by ho potom? Išla za ním? Áno. A to jak? Co umrel a išla do neba? To nie. Ale nebo sa snažila žiť na zemi. A to sa dá? Áno. Je to možné vtedy, keď milujete druhých. Milujete druhých? Myslíte, že to je také jednoduché? Keď milujete osobu, ktorej slúbite viernosť a ona vás zradzí, a opustí vás, zanechá, niekomu dôverujete a zomúva vás a vrazí vám ešte aj nôž do chrbta a ešte sa vám smieje do ksichtu a tvári sa, že vás má rád. Alebo chcete niečo spraviť a ešte sa to otočí aj proti vám. No, máte dzeci, staráte sa o ne, majú sa u vás jak v bavlnce, majú napečené ve stredu buchty, v nedzelu, ba niekedy aj v pondzeli a chodzíte s nimi a vypravujete ich do školy, čekáte ich ze školy, vozíte ich na nejaké krúžky, na fotbale, na volejbale, na tenise a v čilke potrebujete pomoc, tak sa o vás nemá to postarať. A co to je za láska? Čo je to láska? Co to je milovať? Ťažká otázka. A nevracajte! Čo si myslíte, že chce? Už vás tu nechcem vidieť! Ale prečo? A veď toto je naše posvätné miesto, na ktorom sa modlíme! A vy ste z neho urobili! Ale veď je to Mirmal Ride, posledné útočisko pre tých, ktorí nič nemajú. Vy nás chcete poučovať? To je nehoráznosť. Ale je to pre tých ľudí, ktorých nezobrali do nemocnice a poslali ich zomrieť na ulicu. Takto môžu aspoň zomrieť zo strechou nad hlavou. Ja už viem. Vy chcete kupovať nejaké zúfale duše pre svojho Boha! Vypadnite odtiaľto a už sa nevracajte. Vás tu nechceme vidieť! Ideme. Poďte mi prosím pomôcť! Ja stále kráčam s ním, pýtam sa môjho majstra, čo mám ešte urobiť. Tichým hlasom voláš ma, ako jarný vánok dňa, svoj život zasvetiť. Biedu láskou premeniť ho. Keď vidím teba, ako skláňaš sa celá, spať mi to nedá. Počujem volanie neba. Hoď všetko vo mne kričí a mám úzkosť mojej duši, nenechám sa rušiť ničím, a ja počujem žiť s ním. Strach, stres, úzkosť a samota,
a samota, strach, stres, úzkosť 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 a samota. Poďte odtiaľ, poďte odtiaľ preč, poďte odtiaľ, ale dosť, poďte odtiaľ preč, koľkokrát som vám tu mám ešte opakovať, poďte preč. Ale prečo? Veď vy využívate umierajúcich ľudí, aby ste ich pokrstili a aby tá vaša cirkev bola väčšia. Ale ja nerobím rozdiely, kresťan musí byť dobrý kresťan, hinduista musí byť dobrý hinduista a moslim musí byť dobrý moslim. Blbosť. Matka Tereza, je to správne? Pošlem ich preč, až vaše matky a dcery budú ako tieto sestry. Veď to sú dcery bohyne milosrdenstva. Nechajme ich tak.
stratený v dave som, uviaznutý s návesom vlastnej pýchy a beznádej, kde sa už nič nedeje. Kam ísť? Kam ísť? Kam ísť? Kam ísť? Získať ešte jeden deň, jednu šancu na prvý ver, ale kam ísť, kam ísť, kam ísť, kam ísť. Kto sa dotkne v dotyku, som nedotknuteľný z návyku, plný vredov a rozsudkov, vlastnej pýchy a zlozvykov. Kam ísť, ale kam ísť, kam ísť, kam ísť?
Tak to áno, to je láska, ale ja na to nemám. To je velice ťažké mne takto rád. No vidíte to však, jak ste povedali. Starala sa o nich, léčila im rany a nakoniec ju chceli ešte aj vyhnať. A jak sa to dá? Áno, máte pravdu. Milovať aj napriek urážkam a napriek hnevu zo strany iných, milovať napriek ohováraniu a napriek intrigám je veľmi ťažké. Povedal by som, že človeku samému je to nemožné. Tak a keď to človek takto nedokáže, tak potom jak je možné milovať takúto lásku? S tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Nech je zvelebený Pán Boh Izraela, lebo navštívil a vykúpil svoj ľud a vzbudil nám mocného spasiteľa z rodu Dávida, svojho služobníka, ako odpradávna hovoril ústami svojich svätých prorokov, že nás oslobodí od našich nepriateľov a z rúk všetkých, čo nás nenávidia. Preukázal milosrdenstvo našim otcom a pamätá na svoju svätú zmluvu, na prísahu, ktorou sa zaviazal nášmu otcovi Abrahamovi, že nás vyslobodí z rúk nepriateľov, aby sme mu bez strachu slúžili vo svetosti a spravodlivosti pred jeho tvárou po všetky dni nášho života. A ty, chlapček, budeš sa volať prorokom Najvyššieho, pôjdeš pred tvárou Pána, pripravíš mu cestu a poučíš jeho ľud o spáse, že mu náš Boh z hĺbky svojho milosrdenstva odpustí hriechy. Tak nás vychádzajúci z výsosti navštívi a zažiari tým, čo sedia vo tme a v tôni smrti, a naše kroky upriami na cestu pokoja. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Matka Teresa, čo keby sme modlitbu skrátili? Prinášajú nám stále viac chorých a ten čas sme mohli využiť úplne inak. Sestra Antonia, ja rozumiem tomu, že máme veľa práce, ale čím lepšie chceme slúžiť týmto biedným, tým dlhšie by sme mali zotrvať pri Pánových nohách. Áno, aj sám Pán Ježiš hovorí, že bez Neho nemôžeme nič urobiť a najskôr musíme načerpať my sami. Pane, svojim nástrojom, urob ma, Pane, svojim nástrojom, urob ma, Pane, svojim nástrojom, urob ma, Pane, svojim nástrojom. Kreslí slnečné lúče, chce byť perom, ktoré píše v útrobách ľudskej duše, chce byť pipskou, ktorá čmára do srdca, ktoré sa vzmáha, chce byť štetcom, ktorý zamaluje príbeh lásky, ktorý uzdravuje. Tvoja vôľa nech sa stane.
počul som tvoj hlas, tvoju túžbu dať sa viac. Ani nevieš, ako som rád, že mi dávaš srdce bez výhrad. Svetlo priniesť, kde je tma, kde ani slnko nevychádza. Radosť dávať maličkým, úsmev trpiacím. Zahrať tóny farebné, kde niet piesne nádeje. Namaľovať obraz nový štetcom evanieliový. Ale nebude to veru ľahké, lebo pripútať sa k krížu musí šťastne. Ale nebude to vôbec ľahké, lebo ohňom bolesti prejsť treba zdatne. Ale neboj sa, ja som premohol svet. Potrebujem tvoju lásku hneď. Ale neboj sa, ja som premohol svet. Potrebujem tvoju lásku hneď. No tak poď, robátko moje, pozrieme sa, kto to je. Matka Tereza. Pán Loger zúbil neuveriteľné úroky investorom. To s nami nemá čo robiť. Ale má, vraj dostal povolenie od vás. V jeho prospektoch sú aj vaše fotky. O tom neviem, je mi ľúto. A tie rodiny, ktoré všetko boli v tých bankrotoch zdevastované, tak dôverovali vám. Matka Tereza. Je mi ich ľúto. A je pravda, že pán Logan podporil stavbu Mesta pokoja? Prosím páni, na to teraz není vhodný čas. A čo si myslíte? Na tieto otázky odpovieme na tlačovej konferencii. A čo si myslíte o pánu Loganovi teraz? No, ja som ho poznala len ako dobrého kresťana. A je pravda, že vás a jeho z tých všetci ľudia podporili? Áno, jedenkrát nám pomohol. A ste si toho vedomá, že všetky tieto peniaze musíte späť vrátiť? Vrátim ich. Vrátite? A kedy? Okamžite. Áno, natáčajte to, všetko to točte. Tu
sú Loganove peniaze. Berte! Stop, stop, kamera, stop! Toto nebudeme točiť, odchádzame. Každý deň túžim ísť a hľadať nádej bez hraníc a vstávať, aj keď je kríž a dúfať v milosti tíž a pýtať sa aj keď močíš a nachádzať v tichu skrýš, prebývať pri tebe blíž, čerpať suchu a hľadieť výš, len s láskou. Aj keď búrka ukrutná okolo mňa blíži sa a prázdnota bolestná pod nohami láme sa. Aj keď búrka ukrutná okolo mňa blíži sa a prázdnota bolestná. Matka Teresa, musíme ísť rýchle do Ríma, aby sme odovzdali dokumenty na schválenie projektu Mesta pokoja. Dobrý deň. Dobrý deň. Chceli by sme 3 lístky do Ríma. To bude $250. $250 za 3 lístky? Nie, nie. $250 na jedného. Dokopy to bude $750. To je pre nás veľa. Nemohli by sme dostať nejakú zľavu? Z akého dôvodu?
No, musíme ísť do Ríma k pápežovi. To je cena pre tých, ktorí idú do Ríma k pápežovi, ale aj pre tých, ktorí sa idú pozrieť na Koloseum. My prosto nemáme toľko peňazí. Keby sme nemali takéto ceny, tak by sme museli zavrieť aerolínie, chápete? Ale urobíme to takto. Môžeme vám dať 10% zľavu ako skupine. Stále na to ešte nemáme. A keby sme pracovali ako letušky? Ako letušky? No, budeme upratovať, vieme dobre upratovať a budeme aj podávať jedlo. Čo ešte môžeme robiť? Máme dosť letušiek. Prosím. Rada by som vám pomohla, ale... Budeme robiť. Dobrý deň, Matka Teresa. Pamätáte si ma? Ale určite. Ale nemôžete si ma predsa pamätať. To mi hovoríte iba, aby ste mi urobili radosť. RAM, lesná škola, ročník 48 alebo 49. 48, vaša prvá trieda. Dieťa moje. A čo tu robíš? Ja, vedúceho predaja. No, dotiahol si to pekne ďaleko. A čo tu robíte vy? Potrebujete pomoc? Zľavu. Zľavu nie, ale mám takéto kartičky, tie vám môžem dať. No, to je milé. Ale čo to je? To dávame našim letuškám, keď idú do dôchodku. A na čo im to je? S týmito kartami môžete lietať s našou spoločnosťou kamkoľvek po celom svete. Boh ti žehnaj. Každý z vás má svoju túžbu, ktorú ukrytú v srdci má. Keď vloží ju, podstúpia v skúšku, Otec očistí ju s láskou rád. Len jedna cesta, nedobre známa, vám otvorí brány do neznáma. Len jedna cesta, nedobre známa, vám otvorí brány do neznáma. Len jedna cesta, nedobre známa, vám otvorí brány do neznáma. Len jedna cesta, nedobre známa, vám otvorí brány do neznáma. Len jedna cesta, nedobre známa, vám otvorí brány do neznáma. Len jedna cesta, nedobre známa, vám otvorí brány do neznáma. Len jedna cesta, nedobre známa, vám otvorí brány do neznáma. Len jedna cesta, nedobre známa, vám otvorí brány do neznáma. Len jedna cesta, nedobre známa, vám otvorí brány do neznáma. Neboj sa ísť, neboj sa kráčať, neboj sa veriť, neboj sa strácať. Neboj sa padnúť, neboj sa vstávať, neboj sa chytiť lásku, čo vie dávať. Neboj sa ísť, neboj sa kráčať, neboj sa veriť, neboj sa strácať. Neboj sa padnúť, neboj sa vstávať, neboj sa chytiť lásku, čo vie dávať. Neboj sa ísť, neboj sa kráčať, neboj sa veriť, neboj sa strácať. Neboj sa padnúť, neboj sa vstávať, neboj sa chytiť lásku, čo vie dávať. Len jedna cesta, mne dobre známa, vám otvorí brány do neznáma. Len jedna cesta, mne dobre známa, vám otvorí brány do neznáma. Len jedna cesta, mne dobre známa, vám otvorí brány do neznáma. Len jedna cesta, mne dobre známa, vám otvorí brány do neznáma.
svoju túžbu. Dáva mi to zmysel. Moja maminka mi vždy ríkala, Zivča moje, len sa nikdy Pána Boha nespúšťaj. A ja som niekedy nechápala, proču už z morí v rukách ty páterka. A nechápala som, ako ona mohla vydržať ten svoj ťažký život. Ráno musela podojiť krávy, potom vypraviť muža do roboty, nás musela vypraviť do školy, navariť obied, utekala do roboty a ešte aj do pola po obiedze. No, nikdy som nechápala ten jej úsmiev na tej ubolenej tvári, ale asi tí paterka s tým mieli niečo spoločné, že? No dobre, rozumím. Slúžila Pánu Bohu, modlila sa. A keď to tak počúvam, väčšinu času byla nepochopená. Však, jak ste povedali, tí problémy s tým, a muž má v ten chráme, a ešte aj ten novinár. A ja z toho niekedy niečo, opýtam sa tak ľudský, tak... Rozumiem. Nejde len o to filozofovanie a o tí duchovné vieci. Áno, rozumiem, ale viete, či už ona, alebo my, robíme to z úplne iného dôvodu. Raz za ňou prišiel istý novinár a povedal jej, Matka Teresa, ja by som to nerobil ani za $1,000,000. Viete, čo mu povedala? Veď ani ja. Skutočne človek za svoju námahu, prirodzene, očakáva nejaké uznanie. Ale ako vraví, Matka Teresa to robila z úplne iných dôvodov, ale raz sa jej uznania dostalo. Písal sa rok 1979. Matka Teresa! Čakali sme na vás pri hlavnom vchode a mimochodom gratulujem. Ďakujem. Pripravuje sa pre vás slávnostná večera. Tu je menu, ktoré sme pre vás objednali. Pozrite. Šéf-kuchár na vašu počesť pripravuje niekoľko chodov. Ako predjedlo budú gratinované ústrice a ryba plnená kaviárom z bieluch. Ďakujem, ale koľko to všetko stálo? Á, nebojte sa. A zdá sa vám menu nepáči? No áno, je veľmi dobré, ale za všetky tie peniaze... Nemyslíte si, že by sme toho dokázali viac? Viac? Tadiaľ to. Som veľmi poctená a veľmi šťastná, že som túto cenu získala v mene hladných, nahých, bezdomová, postihnutých, slepých, malomocných, v mene všetkých ľudí, ktorí sa cítia nechcení, nemilovaní, o ktorých sa nik nestará, v mene vyhodených zo spoločnosti, ľudí, ktorí sa pre spoločnosť stali záťažou a sú hanobení. V ich mene príjmam toto ocenenie a som si istá, že táto cena priniesie lásku medzi bohatými a chudobnými. Naši chudobní sú veľkými a milými ľuďmi. Nepotrebujú našu lútosť a sympatiu. Potrebujú lásku, ktorá vie pochopiť, potrebujú náš rešpekt. Potrebujú, aby sme sa o nich starali dôstojne. A myslím si, že toto je najväčšia chudoba, ktorú zažívame. Že fyzicky hladných uprednostňujeme pred duchovne hladnými. Nikdy nezabudnem na to, keď som priniesla muža z ulice. Bol pokrytý červami a jeho tvár bola jediným čistým miestom na jeho tele. Tento muž povedal len jednu vetu. Žil som ako zviera na ulici, ale idem umrieť ako anjel. To, že sa cítil byť milovaný v posledných chvíľach svojho života, mu prinieslo radosť a pokoj. A cítim jednu vec, s ktorou by som sa s vami chcela podeliť. Najväčší ničiteľ pokoja dnes je plač nevinného, nenarodeného dieťaťa.
Veď ak smie matka zavraždiť jej vlastné dieťa v jej lone, čo bráni tebe a mne, aby sme sa navzájom zabili? Pre mňa národy, ktoré legalizovali potrat, sú tie najchudobnejšie národy. Boja sa toho maličkého a nenarodeného dieťaťa, ktoré musí zomrieť, pretože nechcú živiť o jedno dieťa viac, vzdelávať o jedno dieťa viac. A tak si tu dnes urobme pevné predsavzatie. Zachraňme každé malé dieťa, každé nenarodené dieťa. A čo robíme my, misionárky lásky? My bojujeme s potratom adopciou a dobrý Boh požehnal túto prácu tak krásne, že sme zachránili tisíce detí. S Božou milosťou budeme schopní priniesť pokoj do sveta. V Norsku ste sprevádzani Božím požehnaním. Ste na tom dobre. Ale som si istá, že v mnohých rodinách nie ste hladní po kúsku chleba. Ale možno je tam niekto, kto je nechcený, nemilovaný, nie je o neho postarané, je zabudnutý. Tam nie je láska. Láska začína doma a aby bola pravá, musí bolieť. Nikdy nezabudnem na malé dieťa, ktoré mi dalo veľmi nádhernú lekciu. Maličký, štvororočný hinduistický chlapec počul, že matka Teresa nemá cukor pre svoje deti. Odišiel domov a povedal svojim rodičom, nebudem jesť cukor 3 dni, dám môj cukor matke Tereze. Ako veľa môže dať malé dieťa. Po 3 dňoch priniesli cukor do nášho domu. Tento malý chlapec miloval s veľkou láskou, miloval aj cez bolesť. A toto je to posolstvo, ktoré vám chcem odovzdať. Milovať jeden druhého aj cez bolesť. Ale nezabúdajte na to, že je veľa detí, mužov a žien, ktorí nemajú, čo máte vy. Pamätajte, milujte ich aj cez bolesť. Pred určitým časom som priniesla Božie dieťa z ulice a videla som v jeho tvári hlad. Boh vie, koľko dní nejedlo. Tak som mu dala kúsok chleba. Potom to maličké začalo jesť chlieb kúsok po kúsku a ja mu hovorím, jedz ten chlieb, len jedz. A ono sa na mňa pozrelo a povedalo, bojím sa jesť ten chlieb, pretože sa obávam, že keď to skončí, budem zasa hladné. Toto je realita, ale stále je tu veľkosť chudobných. Jedného večera prišiel do nášho domu pán a povedal, že vie o jednej rodine hinduistov a ich 8 deťoch, ktoré už dlhý čas nejedli. Urobte pre nich niečo. Zobrala som ryžu a išla som. Bola tam matka, tváre tých maličkých, žiariace oči z čírého hladu. Zobrala mi tú ryžu z ruky, rozdelila ju na 2 časti a išla preč. A keď sa vrátila, spýtala som sa jej, kam ste išli? Čo ste robili? Dala mi prekvapivú odpoveď. Tiež sú hladní. Vedela totiž, že vedľa bývajúci susedia, moslimská rodina, boli hladní. Čo ma najviac prekvapilo, ale nebolo to, že sa podelila s ryžou, ale že v jej utrpení, v jej hlade poznala, že niekto iný bol hladný a mala odvahu podeliť sa. Podeliť sa s láskou. A toto je to, čo mám na mysli. Chcem, aby ste milovali chudobných a nikdy sa im neotočili chrbtom. Lebo keď sa otočíte chrbtom chudobným, tak sa otáčate chrbtom Kristovi. Pretože urobil seba samého tým hladným, tým nahým a tým bezdomová, aby si ty a ja mal možnosť milovať ho, pretože kde je Boh? Ako môžeme milovať Boha? Nestačí povedať môjmu Bohu, milujem ťa, ale môj Bože, milujem ťa tu, medzi chudobnými. Môžem si vychutnať jedlo, ale vzdávam sa ho. Môžem zjesť ten cukor, ale dávam ten cukor. Ak by som tu ostala celý deň a celú noc, boli by ste prekvapení z nádherných vecí, ktoré ľudia robia, aby zdieľali radosť z dávania. A tak sa modlím, aby pravda priniesla modlitbu do našich domovov. A ovocím tejto modlitby bude to, že uveríme, že v chudobných je Kristus. Ak naozaj uveríme, začneme milovať. Ak budeme milovať prirodzene, budeme sa pokúšať niečo urobiť,
najprv v našom vlastnom dome, u vedľa bývajúceho suseda, v krajine, v ktorej žijeme, na celom svete. Všetci sa pridajme do tejto modlitby. Boh nám dal odvahu ochraňovať nenarodené deti, pretože dieťa je najväčším darom Boha rodine, národu a celému svetu. Nech vás Boh požehná. Nobelová cena. To je úspech. Šťastná to žena. Áno, bola šťastná, ale asi inak, ako si viete predstaviť. A jak to myslíte, však keď som šťastná, tak som šťastná, ne? Predstavte si človeka, ktorý je napríklad nespravodlivo odsúdený, ktorého roky týrajú, ktorý cíti peste na líci, kopance na rebrách, ktorého ponárajú do žumpy, ktorý nedostáva jesť. Môže byť podľa vás takýto človek šťastný? A jak môže byť šťastný v žiadnom prípade? Ja vám hovorím, že môže. Pretože skutočné šťastie nesúvisí s citmi. Ak človek aj trpí, ale ak to utrpenie prežíva s vierou, tak v ňom rastie istota, že to všetko má zmysel. Niečo podobné prežívala aj matka Teresa. Viete si predstaviť, že 50 rokov necítila Božiu prítomnosť? Hovorí sa tomu temná noc duše. Existujú svätí ľudia, ktorí sú takto skúšaní, ale aj napriek takejto skúške ostávajú Bohu verní. Presne tak, ako matka Teresa. Hľadia uprené, oči znavené, hľadia do prázdna, zdá sa, že nádej zhasla. Kráčam temnotou, svetu neznámu, chcem byť odvážna, no zdá sa, že nádej zhasla. Hľadia uprené, oči znavené, hľadia do prázdna, zdá sa, že nádej zhasla. Kráčam temnotou, svetu neznámu, chcem byť odvážna, no zdá sa, že nádej zhasla. Tak kričím, Pane, počuj môj hlas, a prosím, Pane, utvrdzuj nás. Tak kričím,
Nemá slov. Tá sa musela cítiť hrozne. Smutne a sama. Áno. Často sa cítila zle. Často sa cítila opustená. Ale vedela, čo robí. A sama nebola. Pretože stále bol s ňou ten, ktorý ju miloval a ktorý ju posilňoval. Ktorý za ňu zomrel na kríži. A okrem toho mala úžasné spolusestry, kopec detí, priateľov a predovšetkým jedného skutočného duchovného pastiera, ktorý za ňu položil svoj život. Otče, otče, matka Teresa je vážne chorá, musí ju operovať. Pane môj, a keď to tvoja vôľa, vezmi si mňa na miesto ňu. Ale prosím, vezmi si môj život, pane. Ale nech sa stane tvoja svätá vôľa. I search the way, the way with name, the name who is strong, build my day, my day, my life, I think my wife, it's all what you, it's all what you need, only love is, only love. Ťa, Pane, na cestu ťa, ako viesť ju mám, ako stavať v nej chrám. Ukáž mi, prosím, hviezdu s tmy, ktorá ožiari jej sny. Neviem, čo spraviť mám, vidím, že som slabý krám, len túžba spaluje ma, dať sa ako obeť celá. Môžem priniesť celému svetu, aby ona mohla žiť a svetlo zvíťaziť. Len láska, len láska, len láska je cestou do neba. Len láska, len láska, len láska je cesta do neba. On mi láví, on mi láví, on mi láví. Do way to the sky.
Kde je otec Fanexen? Prečo tu nie je? Otec Fanexen ráno zomrel. Ak ťa moja bolesť a temnota môže potešiť, urob so mnou, čo chceš, môj Pane Ježišu. Ak moje odlúčenie od Teba postaví iných na cestu k Tebe a ak Ti ich láska prinesie radosť, tak, Ježišu, ochotne znášam utrpenie, ktoré mám. Plniť Tvoju vôľu je jediné, po čom túžim. Teraz viem, že Ty si ma nikdy neopustil. Všetko, čo robíme, je len kvapka v oceáne. Ale ak to nebudeme robiť, tá kvapka tam bude navždy chýbať. No, veľce pekne vám ďakujem. Ani som si nemyslela, že to bude dneska aj také obohacujúci. Počúvala by vás celý deň, ale jak sa kúkam na hodzinky, už by nám to aj mimo každú chvíľu ísť. Aha. Ešte chvíľu. No poďte, lebo nám to uteče. Ale ja nejdem, poďte sama. Jak to, však sa čakali na autobus? Na autobus nie, ale na jedno stretnutie. A no, každú chvíľu by už malo byť. No, ja teda idem, tak sa miejte. Majte sa pekne. Tento rok 1987 bude pre Šastínsku bazilíku pamätný. Musím sa ponáhľať, aby som to stihol. Ahoj, máš tu voľné? Ahoj, je tu voľné. Pokojne si sadni. Ďakujem. Teba som už roky nevidel. Ako sa máš? Dobre, máš pravdu. Má prísť dnes jedna žena, veľmi by som ju chcel vidieť.
naša. Kvietok milý, robíš zázrak v každej chvíli. Keď sme verili, v každej chvíli. Keď sme verili. Prosím ťa na tomto mieste, zachovávaj hodnoty naše. Čase, hodnoty naše, v každom čase, požehnávaj nás, ty matka drahá, čo utiekame sa, tvojim nohám, chcem ťa tu aj ja, spútnik mi vzít. Matka Teresa po živote naplnenom láskou zomiera. Odchádza od nás, ale jej odkaz ostáva s nami. Robiť malé veci s veľkou láskou. Byť milovaná hneď, čo ukázala.
ukázala mi tú moju hodnotu celú. La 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 la. A odpoveď na otázku o dôstojnosti ženu, čo neštítila sa veru mojho tela biedného, keď rány liečila mi smelo. La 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 la. Aj ten žobrák, ktorého som prijela. Ty si bol stále so mnou, aj keď som ťa necítila. Áno. Nikdy som ťa neopustil. Ďakujem ti, že si mi pomohla niesť láskou môj kríž. Jazykmi, aj anielskými, a lásky by som nemal. Bol by som ako cvenžiaci kov a zuniaci cymbal. A keby som mal dar proroctva a poznal všetky tajomstva a všetku vedu, a keby som mal takú silnú vieru, že by som vrchy prenášal, a lásky by som nemal, ničím by som nebol. Keby som rozdal celý svoj majetok ako almužnu, a keby som obetoval svoje telo, aby som bol slávny, a lásky by som nemal, nič by mi to neosožilo. Láska je trpezlivá, láska je dobrotivá, nezávidí, nevypína sa, nevystatuje sa, nie je nehanebná, nie je sebecká, nerozčuľuje sa, nemyslí na zlé, neteší sa z neprávosti, ale raduje sa z pravdy. Všetko znáša, všetko verí, všetko dúfa, všetko vydrží.
láska nikdy nezanikne. Proroctva prestanú, jazyky zamlknú a poznanie pominie. Lebo poznávame len šťasti a len šťasti prorokujeme. Ale keď príde to, čo je dokonalé, prestane, čo je len čiastočné. Keď som bol dieťa, hovoril som ako dieťa, poznával som ako dieťa, rozmýšľal som ako dieťa. Keď som sa stal mužom, zanechal som detské spôsoby. Teraz vidíme len nejasne, akoby v zrkadle, no potom z tváre do tváre. Teraz poznávame iba čiastočne, ale potom budeme poznať tak, ako som aj ja poznaný. A tak teraz ostáva viera, nádej a láska. Tieto tri. No najväčšia z nich je láska. Na záver chcel by som poďakovať Matka Teresa, Agátka Žáková. Pán Ježiš a pán zo zastávky Páter Juraj. Pani na zastávke, pani Kurková. Sestry Matky Terezy, Katka, Ľudka, Bernadetka, Klárka, Grétka, Tereska. Hinduisti Dominik a Vlado. Novinár Nikolás. Kamera Peťo. Otec pán Exem, Andrej Vajči. Letuška Pája. Vedúci cestovného ruchu Janko. Človek z davu, pán Ivan Žák. Dievča zo školy, Klárka Žáková. Deti ulice, Tereska Sobková, Margaretka Vajčiová. Žobráci Matúš, Sandra, Lucka, Veronika a možno ešte ďalší.
Rozprávač Páter Ondrej. Veľký potlesk pre všetky deti zo Sedmohláska. Hudobníci, gitara Marcel Žák, Eliška Žáková a Marek Stopelčan. Bicie Gabko Žák. Klávesi, Monika Chovaniáková a Mário Vinudeli. Teraz ľudia, ktorých ste nevideli, ale boli tu a veľa toho dali. Technika a materiálové zabezpečenie. Adam Žák, Marek Irša, Martin Trgoň, Peter Nigrovič, Regina Šimková, Tóno Lisinovič. Tiež Dávid a ešte ostatní, ktorí nám ste pomáhali. Veľká vďaka, či už so zvukom, so svetlami, akýmkoľvek spôsobom. Šitie kostýmov, veľká vďaka patrí Ľudské Mihálovej a Jane Petrášovej, ktorí boli ochotné nám tie kostýmy učiť. Ešte raz pravá ruka režiséra Anton Lisinovič, má ho tu ešte. A teraz veľký potres pre režisérku Tinku. Tinka s čárou. Má s ním veľa starostí. Veľa do toho vložila. Veľa hodín neprespala. Takže veľká vďaka všetkým. Chceme sa poďakovať všetkým, ktorí nám akýmkoľvek spôsobom pomohli pri realizácii muzikálu. Či už to boli kostýmy, scenár, hudba, technika, modlitby. Museli ste obetovať svoj voľný čas, vykročiť zo svojej komfortnej zóny, siahnuť na dno svojich síl pri dlhých skúškach, zahryznúť si niekoľkokrát do jazyka, vyjadriť svoj súhlas či nesúhlas. Počas príprav muzikálu ste sa nemuseli veci len vzdávať, ale naopak mnohé ste získali. Prehlbovanie vzťahov, spoločný čas a nové zážitky. Za vašu obetavosť, kreativitu, aktivitu, spoluprácu, hľadanie spoločnej cesty, zapálenosť vám patrí obrovské. Ďakujem. Bez vás by sme tu dnes nestáli. Veľké ďakujem patrí aj vašim rodinám, ktoré vás podporovali v tom, čo robíte, stáli pri vás a snažili sa vám pomôcť. Potlesk pre rodiny. A veľmi by som chcel poďakovať mojim spolubratom, ktorí niektorých ste videli, Juraj sa zapojil, Vlado sa zapojil, aj Ondro. Ale veľká vďaka patrí aj Martinovi Lehončákovi, pánovi Farárovi a Martinovi Gajarskému, ktorí nás podporovali z boku, brali za nás služby, spovede, robili takúto službu lásky, ktorú vy nevidíte. Ale bez nich by sme my nemohli tento muzikál pripravovať. Takže zo srdca veľké ďakujem mojim bratom. A teraz najväčší potlesk patrí Pánu Bohu, pretože bez jeho požehnania a bez jeho milosti by sme toto nemohli spraviť. Keď som vstupoval do rehole, myslel som, že veľa strácam. A je to pravda. Veľa som stratil. Ale o mnoho viacej som získal. Boh mi aj cez druhých pomáha plniť moje sny. A muzikál je jedným z nich. Tak by som vám chcel veľmi zo srdca poďakovať. Niekedy som vám lezol na nervy. Niekedy a viacejkrát som sa nahneval, za čo sa vám veľmi ospravedlňujem. Viacejkrát sa mi ťažko riešilo rôzne konflikty. Prejavila sa moja agresivita, hnev. Ale ďakujem, že ste so mnou vydržali a že mi pomáhate plniť moje sny a že takýmto spôsobom môžeme tiež odovzdávať niečo, čo je pekné a hodnotné.
A veľká vďaka patrí vám všetkým, ktorí ste prišli, ktorí ste nás podporili svojou účasťou. Veľký potlesk patrí tiež vám. A ešte jedna vec pred úplným záverom. Náš program pokračuje zajtra. Aj pozajtra vyvrcholí slávnostnou svätou omšou. Veľmi vás pozývame aj na ten zajtrajší program ráno o 8. svätá omša, potom ruženec. Potom je taká dlhá pauza. O 5. začíname Mariánsku hodinku. Veľmi krížovú cestu? Krížovú cestu. Dobre, o 6. Mariánska hodinka s ružencom, adorácia, aby sme načerpali silu, tak ako to robila Matka Teresa. O 7. je svätá omša, príde Pater Grossman, ktorý nám bude hovoriť o hodnote života. Tiež nás povzbudí k tomu, aby sme na budúci týždeň, a ja dúfam, že sa všetci stretneme v nedeľu, budúci týždeň, na Národnom pochode za život v Bratislave, pretože je to veľmi, veľmi dôležitá vec. A je dôležité, aby sme neostali sedieť doma, ale aby sme išli tam. Aby sme vydali svedectvo o tom, že nám záleží na láske a na živote a na ochrane ho. Potom zajtra bude celý večer program modlitebný, takže vás pozrieme na svätú omšu a po nej bude, to si prečítate na plakáte, a program vyvrcholí v nedeľu svätú omšou o 10.30. Potom máme pripravený program aj po obede, pre deti, rodiny. Bude tu putnické atrium od 16.30, budú zaujímaví hostia, bude to hudobne prepojené, tak naozaj príďte, zakončíme svätou omšou. O 18.30, nie o 19.00, 18.30. A čo je ale veľmi dôležité, ešte jedna vec. O 20.00 hodine v nedeľu mal prísť Atak, tanečné divadlo, na ktoré sme sa tešili. Ale Paolo Danko dostal akutný zápal slepého čreva. Takže nemôže prísť. Zháňali sme na poslednú chvíľu náhradníkov, ale nikoho sme nenašli. Tak sme sa rozhodli, keď budete chcieť, takže to divadlo zreprízujeme, alebo urobíme také trošku talk show, že by sme tie pesničky ešte raz zahrali v nedeľu večer. Kto chce ešte si prísť s nami zaspievať napríklad, alebo nás nejako podporiť, tak môže prísť v nedeľu o 20. Možno to zreprízujeme, možno nie, ale určite zaspievame tie piesne, urobíme nejakú talk show, aby sme vyplnili teda ten čas. Takže veľká vďaka. Ešte na záver, nezaznelo ešte jedno dôležité meno. Za všetko ďakujeme aj Patrovi Michalovi Nižňanskému, ktorý to všetko organizuje.